Milí fanúšikovia, chcel by som vás pozvať spolu s kabinou na piatkový domáci zápas so Slovanom Bratislava. Veríme, že prídete v hojnom počte. Takisto vás chcem upozorniť na to, že pred hlavným vchodom bude otvorený fanshop a budú tam nové veci, takže budeme radi, ak vás uvidíme v našich farbách aj na tribúnach.